Čo ti dal Semfest? Myslím, že som tu spoznala veľa nových ľudí a mohla som tráviť čas intenzívnejšie s Bohom a veľa seminárov bolo veľmi poučných a myslím, že som sa veľa vecí dozvedela. Semfest mi dal také zastavenie, že som na chvíľu vypadol z toho rytmu, z života, takého rýchleho, takže som sa mohol zastaviť a trochu zamyslieť, takže to je taký jeden bod. No a potom je to taká príjemná atmosféra byť s ľuďmi, stretnúť zasa tých ľudí, na ktorých som možno trochu nemal čas, takže to je taký dobrý čas. To mi dal Semfest. Semfest mi dal určite veľa zážitkov, veľa nových ľudí a hlavne také požehnanie do srdca a taký úzky vzťah s Pánom Bohom, ktorý môžem rozvíjať a prehlbovať a som za to strašne vďačný. No, Semfest mi dal tento časopis. To je všetko? Dá mi dobrý pocit nových priateľov a lepší vzťah s Bohom. To je všetko? Ešte mi dal strašne dobrý pocit. Zo mňa. Nové spomienky a ľudia. Kamarátov, people, friends. No? Tak super spoločenstvo, dobrú náladu a kopu nezabudnutelných zážitkov. Nové myslenie. Tak tie zážitky, lebo tie boli úžasné. Tohtoročný Semfest mi dal veľa rozhovorov s ľuďmi, ktorí mi boli veľkým požehnaním a takým seba uvedomením sa. Tak Semfest v tomto roku mi dal, myslím, že určite veľa. A aj z tých tém hlavných, čo sú na večernom programe a všetko, takže také veľa na zamyslenie to bolo, čo som si veľa, myslím, že vzal k môjmu životu a čo ma tak motivuje. A čo Pán Boh zmenil vo vašich životoch? No, v mojom živote napríklad zmenil celkový pohľad na svet a celkové správanie a neviem, všetko, celý môj život. No, takže, čo sa mňa týka, čo Pán Boh zmenil v mojom živote. Tak celkovo myslím, že to bolo pre mňa veľmi super, že som tu bola a tak som sa obrátila úplne tak Bohu a tak dúfam, že to bude držať čo najlepšie. To bude znieť tak divne, ale že všetko. Všetko proste, od vzťahov cez nejaký zmysel života až po istotu spasenia a takéto veci, takže všetko. Pán Boh zmenil v mojom živote plno veci, i keď som niekedy na ňo zanevrel, ale naspäť som sa furt k nemu vrátil. Určite mňa samého a veľkým spôsobom, za ktorý som mu strašne vďačný a za ktorý sa často modlím, tak mu za to ďakujem strašne. Aha, že som na Slovensku, som prišla z Ameriky tu a som spásená. Mám nový život, som nová človek. No, Pán Boh zmenil celý môj život, takže vlastne všetko. A to vlastne bola otočka o 306, nie, to je na mieste, o 180 stupňov. Tak myslím, že Boh v mojom živote zmenil toho strašne veľa. Keďže dúfam, že ma vedie a to všetko, že keď sme napríklad u nás v cirkevnom zbore a čo tam všetko robíme, tak dúfam, že to je všetko na jeho chválu, keď napríklad spievame v kostole alebo niečo a myslím, že zmenil tak celý môj život a tak no. On je proste niekto, kto vyplňa všetky medzery v mojom živote a všetko, čo mi chýba, alebo keď som smutná, alebo tak on je to proste. Čo by ste odkázali účastníkov Semfestu? Aby prišli aj na budúci rok. Aby sa dobre zabávali. Aby si to užili. Aby prišli aj o rok, aby sa snažili žiť to, čo tu na tak sa možno rozhodli, aby to skúšali každý deň, lebo to je o tom, že začínať každý deň. Nech nerobia chyby, ktoré som robila v minulosti a nech idú čo najviacej seminárov a nech stúžívajú rozhovory s ľuďmi a nech netrávia čas iba v relaxtane. Účastníkom Semfestu chcem odkázať toľko, aby nezanevreli na Pána Boha, ako som to urobil ja, aby ho nosili furt v srdci, aby sa tu zišli aj na budúci rok. Že si kúp CDčko Installation. Sú skvelí. Áno, ako títo dvaja za nami. Sú skvelí. Odkázal by som, aby si asi užívali ešte ten čas, čo tu majú a aby riešili tie veci, ak ich niečo zaujíme. Aby to nenechali len tak, lebo sám vidím, že aj počujem veci, ale potom zase ma nejaká zábava niekde niečo ma odpúta a potom to zostane tak dostratené všetko. Alexovi Semfest dal poranený sluch, lebo keďže psi majú veľmi dobre vyvinutý sluch, tak chudák on prišiel asi o uši.
Dobrý deň, mladý pán. Viete nám prosím vás vysvetliť, prečo ste boli na dievčenských záchodoch? Prosím? Pozrite sa pekne. Boli ste na dievčenských záchodoch. Pardon, ale ja som proste musel som. Ja si to neviem teraz uvedomiť. Pardon. To ste boli až tak v núdzi, že ste si nevšimli, na akú kanibotku vchádzate? Áno, ja som bol už veľmi v núdzi. Už som krížil nohy kade tade. Proste to už bolo zlé so mnou. Chains are broken, 'cause you have spoken. It is finished on the cross. Now I'm living in your freedom. Jesus, you have set me free. By the power of your spirit, every captive is released. For this purpose I am living, 'cause Jesus, you have. Ja som strašne smutná. Čo sa deje? Zajtra toto všetko končí a ja nemám žiadnych kamarátov. Ale čo stresuješ? Najpodstatnejší bol ten čas s Bohom, ale ty môžeš mať kľudne aj doma. Ty kokšo, jednoduchá vec. Ak na tohto ročnom Sunfeste neprišiel čas na zmenu, tak sa neboj. Hlavne svojim časom nemrhaj, ale takisto ešte flintu do žita nevrhaj. Dovidenia, vidíme sa o rok.